Valašek. Dajte sa. Všetky si čupnete. A do ľavej nohavice vložíte vajíčko. Alebo jedno vyberiete. No veď práve preto. Ako chcete. A teraz to vajíčko musíte bez toho, aby ste sa ho dotkli, vlastne môžete sa chytiť iba nohavice, prevliecť tvare písmena U až dole, tak aby išlo práve nohavice. A to najrýchlejšie a bez poklutia vajíčka. Ale počkajte na ostatní. Super! Našťastie sa nepuklo ani jedno vajíčko, čiže vidíte, že chlapci sú spokojní. Teraz si môžete zobrať takú menšiu odmenu sladkú. Ako kompenzáciu za škodu. Zadarmo.